Obvykle tu v tento deň býva séria najlepšie zostavy histórie, ale od tej si dáme trošku pauzu, kvôli náročnosti ďalšieho videa a kvôli času, ktorého som mal nedostatok. O čom bude dnešné video? Ukážeme si moju najobľúbenejšiu zostavu vo futbale. Vždy si o jednotlivých hráčoch povieme, prečo som si ich vybral, prečo sú moji obľúbenci, bude aj malinko štatistik a zaujímavosti. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Ešte než začnem, napíš mi do komentára meno tvojho najobľúbenejšieho hráča a kľudne pridaj aj dôvod prečo. Ja začínam so svojou najobľúbenejšou jedenáskou, ktorá však určite nie je najlepšia. Ide o sympatie. Zároveň dodávam, že je to zostava s hráčov, ktorých som reálne zažil. Takže síce uznávam Krajfa ako nikto, neskutočne obdivujem Besta, no chcel som to urobiť tentokrát takto. Ako formáciu som si zvolil takú klasiku 4-4-2, respektíve 4-4-1-1 s druhým útočníkom hrajúcim trošku hlbšie, ktorý vyplňa veľkú medzeru medzi zálohou a útokom. Začnem brankárom. Možno prvý šok, ale nebude nič nik United a dokonca ani žiadny hráč nejakého veľkoklubu. Takže ani Buffon, ani Casillas. Kto teda? Bývalý slovenský brankár národného týmu Jan Mucha. Prečo? Je to jednoduché. To, čo som prežíval počas kvalifikácie na majstrovstva sveta 2010, som vo svojom fanúšikovskom živote nikdy nezažil. Nikdy som tak nevystrájal, nikdy som sa netešil z niečoho tak, ako z postupu Slovenska na tento šampionát, že raz budem pri tom, keď sa história zopakuje. Práve to bol dôvod, prečo som tu zvolil práve tohto bývalého brankára Interu, žili.

Legie Varšava či Evertonu. To, akým spôsobom nás podržal v kvalifikácii, to, čo vychytal v zápase s Polskom, no reálne neviem, či som niekedy videl niečo podobné. A práve o tom toto je. Jan Mucha je preto pre mňa takou slovenskou brankárskou legendou. V národnom mústve odchytal 46 zápasov a aj keď ten záver už nebol ideálny, to nič nemení na fakte, že Jan Mucha je proste topka. Na pravú obranu som vyslovenie favorita nemal, ale nakoniec to padlo na hráča United, ktorého som žiaľ na svojom vrchole hrať nikdy nevidel, ale to akým hráčom, dríč Bojovníkom a srdciarom bol, a stále je Gary Neville klobúk dole. Navyše tuto nie je len o sympatiách hrádských, ale aj odborných, pretože názory Garyho Nevillea sú veľmi inteligentné, majú zmysel a sú prezentované tak, ako by mali. Za to veľký rešpekt. Čo sa hrádských kvali týka, Gary možno nikdy nebol ten talentovaný, ale makal, makal, drel a to ja obdivujem na všetkých hráčoch. Aj preto je Gary v mojej zostave. Stopéry tým prvým bude jednoznačne bývalý stoper United, Memania Vidič. Dal by som všetko za to, aby som raz mohol vidieť takého stopera v červenom drese. Vigič bol vo svojom prime jednoznačne najlepší stoper na svete. Tvrdosť, odhodlanie, agresivita, vodcovstvo, všetko to, čo mal stoper svojej doby mať. Nebola to žiadna slečinka, bol to doslova agresor, ktorý dal do každého zápasu absolútne maximum. A aj preto si ma získal. Výrok Sira Alexa o tom, ako bol Vigič odhodlaný opustiť Manchester, aby mohol ísť narukovať do srbskej armády je za mňa legendárny a viete čo, mňa si tým neskutočne získal. K Tomu všetkému nikdy nebol súčasťou nejakých škandálov. Aj preto je pre mňa Vigič absolútny strop, čo sa futbal. Listu týka. Na druhým menom som už ale váhal. Logicky mi napadol Rio Ferdinand, ktorý je za mňa najlepším stoperom v histórii Manchester United. Potom tu je aj Martin Škrtel, ktorého ako Slovák za to, čo dosiahol, neskutočne obdivujem. No potom som si spomenul ešte na jedno meno. Jan Ďurica. Nevážne, ale ja som ho žral neskutočne. Jasné, že na očiach som ho mal iba v reprezentácii, pretože Lokomotiv Moskva alebo Trabzonspor som hrávať nikdy nevidel, ale opäť tá reprezentácia a tie majstrostva sveta. No krása. A tie oslavy a legendárne trubenie v autobuse, následné rozhovory, z toho som sa vždy smial, vždy to bola randa a tým si ma tento borec získal. Minulého roku Ďurica už ukončil pôsobenie v reprezentácii a ja som mu zatlieskal, pretože bol dlho stabilným členom týmu. Ľavým obráncom bude Patrice Evra, hráč, ktorého som zbožňoval a keď sa rozhodol opustiť United, bol som doslova zdrvený. Miloval som, ako dokázal ničiť ľavú stranu, podporovať útok a hrať na takéto top úrovni s úsmevom na tvári. Navyše po incidentke so Suárezom som ho mal ešte radšej. Okrem hrácky kvalit, to ujavuje je samozrejme aj o obrovskej pozitívnej energii, ktorá z tohto človeka ide. Jeho videá na Instagrame musia zlepšiť jen každému človeku na svete, jeho humor je tak kvalitný, že z toho idem do kolien. Asi najsympatickejší a najpozitívnejší hráč Akého som mal možnosť zažiť? Na pravý kraj zálohy dám Sonyho. Jungmin son je jeden z mála aktívnych hráčov v tejto zostave. Miloval som párka pre jeho bojovnosť, milujem aj jeho krajana obliekajúceho dress Spurs. Dôvod? Ja vlastne ani neviem. Son je proste macher na ihrisku. Drie, maká, dáva góly, dáva asistencie, presuje a čo ja zbožňujem, kope to pravou, ľavou, je mu to absolútne jedno. Navyššie vie zapnúť svoje turbo a to žeriem tiež. Čiže v prípade Sona je to hlavne o neskutočných hráckých kvalitách a navyše to nie je nejaký uletený magor, zákerak, futbalista, ktorý vystrája, skromný borec a to ja môžem. Do stredu zálohy som si ako prvého hráča zvolil Paula Skolsa. Opäť hráč, ktorý na seba počas celej svojej hráckej kariéry nikdy nestrhol pozornosť inak ako pred hrou a kvalitou. Vždy šlo o tichého hráča, ktorý toho nenarozprával veľa, čo je známe, ale za mňa je Skols absolútne najlepší založník, akého som kedy videl. Dokázal brániť, do súbojov sa absolútne nebal ísť, niekedy tam vošiel až trochu zákerne. No čo bolo úplne najlepšie? Tie rakety z diaľky keď celý Old Trafford kričí šút a Skols si vystrelí raketu, ktorá trhala sieť. A k tomu všetkému tá milimetrová prihrávka. To bola krása. Za mňa by si ju mohol dať patentovať. Prúdka, presná, kľudne aj na 50 metrov, presne do nohy alebo tam, kde ste chceli. Manchester sa dlho spamätával z jeho odchodu a ja verím, že ešte niekedy takého hráča v United uvidím. Druhým borcom zálohy bude nástupca z Michael Carrick, ktorý ako jediný dokázal ako tak nahradiť umenie ryšavého princa. Aj Carrick dokázal prihrať na 50 metrov s prehľadom, s kľudom angličana, hoci aj pod tlakom. K tomu skvelá defenzívna práca, skvelá pozičná hra a dostaneme možno jedného z najviac podceňovaných hráčov v histórii Premier League. A teraz to myslím smrteľne vážne. Kerik odohral za červených diablov 464 zápasov, strelil 23 gólov a pridal 36 asistencií. A pod vedením Syra Alexa vyhral všetko, čo sa len vyhrať dalo. Skvelá kariéra, skvelý hráč, skvelá osobnosť. Ľavým záložníkom v mojom týme bude legendárny Ryan Giggs. Ten síce prežil burlivejší život s aférou s bratom a jeho manželkou a u niektorých týmto dosť výrazne klesol, u mňa je Ryan Giggs najlepší hráč, aký kedy hral za Manchester United. To ako sa dokázal o seba starať, cvičiť, jesť, nepiť alkohol. To ako dokázal aj v 40-ke na Old Trafford proti Realu Madrid na najvyššej úrovni a robiť si srandu z obrany Realu je pre mňa niečo výnimočné. Čarodejník z Walesu strávil celú kariéru výhradne v Manchester United, v jeho farbách odohral vyše 900 zápasov a to je na dnešnú dobu niečo fakt extra. Celý život hrať na úplnej top top úrovni, zbierať trofeje, patrí k najlepším hráčom klubu, stále opakovanie dokola a v 35-ke byť vyhlásený najlepším hráčom celej Premier League, kedy vaši rovesníci už mož No, futbal nehrajú, je opäť niečo, čo nedokáže každý. Príkladný futbalový profesionál, akých sa rodí veľmi málo. Veď vedeli ste, že Sir Alex Ferguson vo svojej knihe povedal, že trénoval iba štyroch world-class hráčov, okrem Kantonu, Skoulsa a Ronalda, bol tým štvrtým práve Giggs. Čo sa útoku týka, pozíciu toho stiahnutejšieho prevezme Zlatan Ibrahimovič. Ten, je, čo sa starostlivosti a profesionality týka, za mňa na úplne podobnej úrovni ako Giggs, no k tomu všetkému pridáva svoj neskutočný charakter a odhodlanie. Zlatan si verí ako nikto niekto, kto si len prečíta jeho vyhlásenia, povie, že je to namyslenec. No kto jeho kroky sleduje pozorne, musí z toho chlapa cítiť neskutočne, fakt, že neskutočné sebavedomie a ambície dokázať všetko, čo si len zaumieni. Určite aj to stojí za jeho neuveriteľnými výkonmi a úspechmi. Samozrejme, niektoré jeho vyhlásenia treba brať rezervou, pri veľkom množstve z nich je vidieť, že Zlatan iba vtipkuje a práve preto ho milujem. K tomu všetkému neskutočná herná kvalita. Zlatan všade kde bol, vždy žiaril, nikdy to nebolo inak. Za 10 mesiacov si v pokročilom veku podmanil Anglicko a aj po jeho škaredom zranení sa dokázal vrátiť a aktuálne dominuje v Amerike a mladší borci sa majú od neho čo učiť. Vynimočná osoba, výnimočný futbalista. Posledným hroťákom v mojom týme bude Javier Chicarito Hernández. Hrášok. Ten si ma získal svojim prestupom do United. Nikto ho nepoznal, zrazu hral za United a predvádzal fantastické výkony. Jeho prvý gól do siete Chelsea, keď si sám kopol loptu do hlavy, bol asi najvtipnejším gólom, aký som kedy videl. Nehovoriac o množstve ďalších doťukávačiek, v čom bol Čikarito proste majster. Vždy vedel, kde sa postaviť, vždy vedel, kde ma nastaviť nohu a to som na ňom zbožňoval. K tomu všetkému aj on miloval United a nikdy som nenatrafil na fanúšika, ktorý by Čikarita nemal rád keďže z neho vždy vyžarovala obrovská pozitívna energia. Toto je moja najobľúbenejšia futbalová zostava. Viem, nie je to najlepšia zostava novodobej histórii futbalu, má svoje nedostatky, ale ja som to tentokrát robil vyslovene len na základe nejakých osobných sympatí a preferencií. Ako sa vám páči? Je v tejto zostave váš obľúbenec? Dovolil som si svoju zostavu ešte vynimočne doplniť aj o lavičku náhradníkov, kde som si vybral náhradného brankára a 6 hráčov do poľa. Za dvojku som si vybral Ikera Kasiasa, ktorý bol môjim detským hrdinom. Ďalej Rio Ferdinand za tú neuveriteľnú prácu v Manchester United. Do zálohy tu má Mareka Hamšíka ako najlepšieho slovenského futbalistu, ktorého som kedy videl. Ďalej, sympatiak Juan Mata, najlepší stelec úspešnej kvalifikácie na majstrovstva sveta Stanislav Šesták. No a ďalej do útoku ku Šestákovi ešte Miroslav Klóze a hráč, ktorého dres som mal ako svoj vôbec prvý, Raúl González, obrovská legenda Reálu Madrid. Ako by vyzerala vaša najobľúbenejšia zostava? Napíšte mi ju určite do komentárov. sa s vami lúčim, moje meno je Vilko, na Instagrame ma nájdeš pod menom VilkoFN, určite následuj aj naďalej a teším sa na teba pri ďalších videách na kanáli Fotbal Netradične TV. Nazdar!